Hoy. Že viac ako 10 kilometrov nových videokáblov a približne 8 kilometrov internetových káblov funguje bezchybne, takže vám z už nového štúdia želáme dobré ráno z ranných novín. Nože začiatok nášho vysielania sa nezmenil, ten zostáva, je 6:15, takže vám želáme krásne dobré ráno, dobré vstávanie a dodatočne želáme všetko najlepšie k narodeninám. V sobotu oslávila televízia Joj totiž 22 rokov. Aj Tomáš Puskáler mal narodeniny, tak aj jemu všetko najlepšie. No ten tu dnes ale nebude, dnes sme v zložení, ako ste už mali možnosť vidieť, je tu Miriam. Dobré ráno. Erika. Pekné ráno. Je tu aj Dodo. Dobré ráno. Oli samozrejme a so Dobré športom ráno. príde Danica. Nože a všetko najlepšie želáme Kazimírom, ktorí majú dnes meniny. A poďme sa pozrieť teraz na počasie. Dobré ránko. No, ja začínam málo oblačnou oblohou. Možno, že ste mali včera večer šťastie a videli ste aj polárnu žiaru, ktorá bola viditeľná. Nebolo jej veľa, ale človeka to poteší. No ale keď sa pozrieme teraz tak všeobecne na teplomery na našom území, tak na západe Slovenska máme lokality, kde je 10 stupňov Celzia, napríklad Piešťany. Na strednom Slovensku máme lokality, kde nám aj mrzne. Na severe Oravy, Oravské Veselé takmer -1 stupeň Celzia, Liesek 0, Oravská Lesná -1 stupeň, ale na juhu sú lokality, ktoré sú teplejšie, napríklad Lučenec 6 stupňov alebo Dolné Plachtince takmer 7. No a ešte si skontrolujme východ Slovenska. Na východe krajiny, tiež na tom krajnom východe Orechová 10 stupňov, inak 6 stupňov Celzia, či už Trebišov, Košice, ale sú lokality aj chladnejšie. V Poprade máme 3 stupne a v Červenom Kláštore nám slabulinko mrzne. Ak by sme sa pozreli na to, ako to vidí meteorologická družica, tak tá v priebehu celého dnešného dňa bude sledovať, že nad strednou Európou bude aj veľa oblačností u našich českých susedov alebo u poľských susedov. U nás budeme mať v priebehu dnešného dňa oblačnosti menej a je teda šanca, že pondelok, nový pracovný týždeň, nového pracovného týždňa v marci začne veľmi príjemným počasím. Očakávame zároveň, že dnes na území Slovenska málo oblačností, len hornaté časti stredného Slovenska môžu mať v priebehu dňa oblačnosti viac a môže tam slabolinko popršať, ale naozaj len veľmi, veľmi slabolinko. Na základe toho všetkého si dnes dovolím tvrdiť, takto z rána, že pondelok bude slnečný, málo oblačný, v ranných hodinách sa nedá ešte vylúčiť hmla alebo nízka oblačnosť, ktorej môže ojedinele slabolinko zamrholiť, ale teplota bude naozaj exkluzívna. Na západe Slovenska zväčša 16 až 17 stupňov, ale na podunajskej nížine to môže ísť až do 18 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku od 12-13 stupňov, na Kysuciach, Orave, po 16 až 17 na juhu stredného Slovenska. No a na východe krajiny tiež málo oblačností. V Potatranskej oblasti a na Spiši to bude jemne chladnejšie, 11 až 12, ale na krajnom juhovýchode dnes počítajte s teplotou 16 stupňov Celzia. Dúfam, že na to, aby ste dnešok začali dobre a veselo, tak to počasie to tiež podporí. Pekné ránko. Mirka nám slúbila exkluzívne teploty a my vám ešte slúbime exkluzívne správy z udeľovania cien Brit Awards, ale na to si ešte chvíľku počkáme. Teraz prichádza prehľad správ, je 6:18, dobré ráno. Taliansko chce zo Slovenska stiahnuť svoje systémy protivzdušnej obrany Mamba, tvrdí premiér Fico. 17 kilometrov prešiel Rušeň bez strojvodcu. Nikto zatiaľ netuší, ako sa dostal do pohybu. 6-mesačný budúci vodiaci pes Bria chodí s lekárkou do práce, dostáva pohľadenia aj darčeky od pacientov. Slovenské nebo v súčasnosti chráni najmä taliansky systém Mamba. Ten nahradil Patrioty, ktoré zo Slovenska postupne zmizli. Vtedajší minister obrany Naď uisťoval, že vždy príde náhrada. Premiér Robert Fico však prišiel s informáciou, že Taliani sa rozhodli Mambu zo Slovenska zobrať a náhrady vraj niet.
Minister obrany Robert Kaliňák pritom o odchode Talianov a potrebe obstarať si vlastný systém hovoril už v januári. Podľa šéfa našich ozbrojených síl Rusi koncentrujú novú techniku pre západný okruh a nesmeruje na Ukrajinu. To znamená, že tá vojna môže